Môžem si tie nešťastné fotky pozrieť? Lucia ich má na svojom profile. A sú pekné. Vyzeráte tam ako jedna šťastná rodinka. Na divenie to chápem. A mňa by to zabolelo, keby som ťa takto videl s niekým iným. To je v poriadku. Veď ja som rada, že ste si to užili. Vyzeráte na nich, že sa dobre bavíte. Bavila sa Hanka. A mňa bavilo byť tam s ňou. A čo Lucia? Tá sa tiež bavila. A popri tom stíhala všetko fotiť. Nadi, ty by si nefotila. Jasné, že by som fotila. Z každého kolotoča by som nafotila jeden celý album. No, veď ona to nemyslela zle. Snažila sa. A dokonca sa mi zdá, že sa aj zmenila. Ako zmenila? No, bolo to lepšie, ako som čakal. Za celý ten čas, čo sme tam boli, sme sa ani raz nepohádali. Ona sa chce k tebe vrátiť. Nadi. To nemôžeš myslieť vážne. Myslím to vážne. Vieš si predstaviť, že by ste sa opäť po rokoch dali dokopy? Zasne, že ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.